Priatelia, všetkých vás srdečne pozdravujem pri sledovaní ďalšieho z mojich videí. Hlásim sa vám to po dlhšom čase, ale predsa len už som sa trošku na Slovensku aklimatizoval a v dnešnom videu sa pozrieme práve na to, čo mi začína chýbať zo Švajčiarska a pozrieme sa teda na tie rozdiely, aký je život vo Švajčiarsku a na Slovensku. Ale ešte predtým, tak ako v každom videu sa vám chcem poďakovať za všetky komentáre, zdieľanie, lajky, za to, že sledujete moje shortky. Chodím pre vás, ale aj hlavne pre seba, po slovenských pamiatkách, hradoch a zámkoch, z ktorých sa vám snažím vždy hodiť nejakú tú shortku, aby sme mohli ukázať, aké nádherné Slovensko máme. Ako som sa nasťahoval teda sem nazad na Slovensko, tak som začal dosť cestovať po Slovensku a teda som si hľadal nejaké to bývanie, nejakú tú nehnuteľnosť, či už byt alebo rodinný dom. A zistil som na tom to, že tá infraštruktúra na Slovensku nie je až tak dobre vybudovaná. To znamená, že z bodu A do bodu B sa dostanete oveľa pomalšie, ako to je vo Švajčiarsku. Aj keď obidve tie krajiny v porovnaní sú zhruba rovnaké, alebo sú plochou zhruba rovnaké, ale to Švajčiarsko predsa len vidno na tom to, že tá krajina je bohatá a mala dostatočné množstvo financií na vybudovanie tej infraštruktúry, či už to boli tunely alebo tie diaľnice, mosty a tieto záležitosti. Kdežto na Slovensku nie všade je tá diaľnica a jednoducho máme väčší problém pri navštevovaní rôznych miest a ten čas to potrebuje trošku dlhší. Aj keď musím povedať, že za tých 8-9 rokov, čo som sa teda zo Slovenska odsťahoval, tak sa to veľmi zlepšilo a začalo sa na Slovensku viacej stavať a teda pracuje aj na tých cestách, aj na týchto veciach, ale Švajčiarov budeme dobiehať asi veľmi dlho. Čo mi taktiež veľmi chýba zo Švajčiarska, tak je dobré, kvalitné jedlo, proste dobrý, kvalitný raclette. Taký, ako bol v našej syrárni, že ste si kúpili či už cesnakový, alebo korenený, alebo s hubami, alebo niečo, ten syr bol drahý, proste vychádzalo to možno, že aj 40-50 frankov na to jedno jedlo pre tie dve osoby, ale tá chuť toho racletu, to bolo nebičko v papulke a toto mi tu strašne chýba. Išiel som do Rakúska, alebo na Slovensku sa raclette nedá kúpiť a predávali tam nejaké raclette asi zrejme z Francúzska. Absolútne sa to nedá porovnať s dobrým, kvalitným raclette zo syrárne. Mentalita ľudí na Slovensku, to čo mi vadilo predtým vo Švajčiarsku na konci do môjho pobytu tam, že tí ľudia boli veľmi takí teatrálni, prehnane milí, proste tvárili sa pred vami, že sú úžasní, otočili sa celé zle. Tak na Slovensku máme zase opačný extrém a tí ľudia proste sa nepotrebujú pretvarovať, nepotrebujú sa tváriť byť milí pred vami. Kľudne vás prehľadom pošlu do zadku a chýba mi asi taký dobrý kompromis, také niečo medzi Švajčiarom a Slovákom, že aby to nebolo ani prehnane teatrálne, ale ani na tú opačnú stranu. Čiže to je ďalšia z vecí, na ktorú si budem musieť zvyknúť. Čo sa týka služieb, zhodou okolností dneska sa mi stala taká vec, že som si hľadal stolík teda chcel som dosku pracovnú na stolík do kancelárie. A nechcel som to teda z nejakého reťazcu, nechcel som žiadnu drevotriesku, chcel som ísť normálne proste do nejakej píly alebo do nejakého drevárstva, si nechať odrezať kus dosky, ktorý som si chcel opracovať a proste chcel som mať takýto stolík. Takže stala sa mi taká vec, jedna aj milá a druhá taká akože trochu komická. Dostal som sa, alebo teda prišiel som do píly, tuto u nás nedaleko, kde spracovávajú drevo. Tak som poprosil, že by som chcel dosku takých a takých rozmerov, zhruba, že či by mi to vedeli spraviť. S tým, že oni tam spracovali drevo len na hrubo. Pán mi povedal, že keď potrebujem dosku, že kľudne si ju môžem zadarmo vziať a môžem utekať, že nie je to žiadny problém. Žiaľ, tam nemali proste dosky takých rozmerov, ako som chcel na ten stolík.
tak som išiel do stolárstva, tiež tuto nedaleko, tak som sa zastavil, rodinný dom, proste pozerali na mňa, ako keby som neviem čo chcel, že chcem jednu dosku. A že aby som si išiel do nejakého veľkého supermarketu kúpiť, kde také niečo predávajú, že tam mi určite odrežú, alebo že on mi môže odrezať drevotriesku. Keby ste prišli vo Švajčiarsku niekde do takejto malej firmičky, tak určite by vás nepustili bez toho, aby ste odišli s nejakým pekným kusom dreva. Vo Švajčiarsku máme, alebo bol zase možno že až opačný extrém, že tam mali strašne veľa druhov toho dreva na výber, podľa tvrdosti, neviem, dokonca chovali červíky, som tiež zažil, že chovali červíky na to, aby vlastne to drevo trošku opracovali tie červíky dierami a ľudia za to platili veľké peniaze, kdežto zase chýba nejaký taký kompromis, že tam mi to príde veľa a tu mi to príde až málo. Keby za mnou takto prišiel do stolárstva, tak určite by som sa snažil vyhovieť tomu zákazníkovi, aby odišiel spokojný. Čo sa týka kvality bývania na Slovensku, tým, že som si hľadal nejaký domček, alebo teda byt na Slovensku, som pochodil zase viacero nehnuteľností, kde si myslím, že sa tá kvalita toho bývania nedá porovnať v tom, že človek vlastne, keď si hľadáte tú nehnuteľnosť na Slovensku, tak 50 m2 je krásny trojizbový byt na Slovensku s obrovskou loďou, čo je balkón 2x2 metre, a vo Švajčiarsku je to možno, že veľký dvojizbový byt. Čiže tá kvalita bývania, je pravda, že som videl nehnuteľnosti, videl som aj byty, aj krásne domčeky, ktoré sa teraz na novo stavajú a ktoré sú už na iný štýl a sú na iný, proste, že ten štandard je tam oveľa vyšší, ale stále prevažuje to druhé. Takže toto sú zatiaľ také veci, ktoré som spozoroval po tých niekoľkých rokoch, ktorých som žil v zahraničí, ktoré som spozoroval na Slovensku. Určite môžem povedať, že Slovensko ide dopredu, ale nedá sa to porovnať ešte s tým Švajčiarskom. Pozrieme sa v najbližšom videu opäť na to, pozrieme sa na to, ako si vybavujem teda vodičský preukaz, ktorý si potrebujem švajčiarsky premeniť na slovenský, takže vám dám nejaké tipy, ako si to čo najrýchlejšie a najlepšie vybaviť. A pripravujem pre vás ešte kopec ďalších zaujímavých tém. Priatelia, ja vám srdečne ďakujem, z tohto miesta vás pozdravujem a vidíme sa zase niekedy na budúce.